Pane, polícia tvrdí, že im pri kontrole vybuchol alkotester. Koľko ste toho vypili? No, úprimne, 6 pív a 2 poháriky vodky. A v takomto stave ste si sadli za volant? Ja? To, že som toľko vypil, ešte nie je dôvod, aby som nechal šoferovať manželku. Dobrý deň, prišli sme vymáhať dlhy. Akého dlhu? Celý život platím štátu, sociálke, farárovi, lekárovi a boh vie komu ešte. Musím zabaviť majetok. Strane, vypadnite odtiaľto, lebo na vás poslem psa. Pozor, chyť ho! No a ako dopadlo rande, deduško? Vnúčka moja, ani sa nepýtaj. Ja som sa zasmial, ona sa zasmiala a potom sme do večera hľadali zuby v tráve. Chodila by si s chalanom, ktorý zarába menej ako ty? No, to asi ťažko. A čo je na tom ťažké? Ťažké zarábať menej ako ja. Prečo nenosíte ochranu sluchu? Od poslednej nehody to už nerobím. Akej nehody? Kolega mi ponúkal pivo a ja som ho nepočul. Bábka, ja už tam v tej robote nevydržím. Všetci kolegovia sú čistí debili. Zapamätaj si, miláčik, nech pôjdeš robiť hočikam, všade budú debili, úplne všade. A ak si myslíš, že tam žiadni nie sú, tak to znamená, že si to ty. Prečo spíte? Mali by ste strážiť deti, ešte sa niekam zatúlajú. Nezatúlajú, Wi-Fi chytá len v pieskovisku. Keď ste boli mladí, aká bola vaša ideálna žena? No, synu, vtedy nebolo veľmi z čoho vyberať. Boli také, čo boli voľné, potom také, čo boli veľmi voľné a napokon také, čo na tú slobodu skoro zomreli. Môj manžel sa o nás dozvedel. A čo? Čo povedal? Že keď už u nás spíš, máš prispievať na nájomné. Koľko ste dnes utratili? 30 eur. To je dosť. Čo ste kúpili? Pane, do keľu! Kúpila som len mlieko, chlieb, maslo a kurča. Cítim sa ako po návšteve kasína. Všetko som tam nechala v rukách, držím len bloček a doma ma čaká hlad. Ako je na tom vaše libido? Libido? Čo to je? Libido, no či máte chuť na milovanie sa? Áno, ale urobme to rýchlo. Manžel na mňa čaká v aute. Ukladám vám pokutu 200 eur za urážku verejného činiteľa. Chcete ešte niečo povedať? Chcieť by som chcel, ale pri týchto cenách. Kde sú tie peniaze? Za minulé 2 mesiace ste ešte nezaplatil nájom. Ale teraz mi to bohužiaľ nevychádza. Tento mesiac nezaplatím. To ste hovorili aj minulý mesiac. No a nedodržal som slovo? Vidíš, drahý, ako sa milujú tie dve vtáčatka na tom konári. Ideme to robiť aj my. A čo keď sa ten konár zlomí? Dobrý deň, pani učiteľka. Prečo môj syn dostal zo zemepisu 5? Lebo hľadal rimavskú sobotu v kalendári. Ak si to dopozeral až sem, buď nemáš čo robiť, alebo ťa baví Faktos TV. V oboch prípadoch like, odber, zdieľaj.